Nebome. 1, 2, 3. Ano, Fondis. Čož má, starý? I wanna say, sucker Freudy, the Brody night. Dobre, sme tu. Halo, halo, Brody night. Brody night. Okay, kdo zomrie, pipiš. Dobre? Zomrie prvý, tak dropnem knihu. Halo, Dušan? Poďme nájsť kľúče. Mám C-čkový kľúč. Ideme tam pozrieť? Poď, mám kľúč, no, poď. Poďme, poďme. Tuna. C-čkový kľúč a to trošo trvá. Staircase. Toto, máme staircase? Oni tam naháňa asi. Mám C-čko. Už kričia, počuješ ich? Už Dušan tam brieskal. Nepočuješ, jak tam brieska? Musíme dať 10 tých odpovedí na to. Čo je? Je Dušan. Je Dušan, nie? Ty koho dví... Poďme na to. Počkej, ona je tu? Ona je niekde tučet, ale... Haló? Starý, máš tam fešandu a ty si pohode behať tu. Vyjde mi srdce z nejakého dôvodu. No je blízko. Ona dojde, kámo. Poďte na druhú stranu, toto za mnou. A máte kľúč? Máte kľúč ďalší? Aj. Vypni. Už ide? Hej. Ja idem tu na. Tu nás nenájde, kámo. Ukáž? Tam sa pozrie do steny. Ty. Kámo, vieš, jak vyzeráš? Čo ti je? Vieš, jak Mazurek. To tvoja postava vyzerá jak Mazurek. Čo ti je? A Bčko je stredná. Bčko je mid. Zatiaľ celkom dodžujeme, to je dobré, lebo nikto ešte nezomrel z nás. Aha! Dobre, to je, ale potrebujeme Ačko, takže to je zbytočné. Nie, nepotrebujeme. A kde je, toto je Starface? No jasne. A dole alebo hore? Ale tak, ale to už nebol Filip, nie? Nebol, no. Dobre. Dole. Utíkaj. No je nad nami, ak keby. Chlapci, problém asi. Problém. Problém. Tam je medkit. Dobre, ideme hore, keď je dole. Dobre, sme hore. Tu by sme mohli niečo nájsť. Doprava. PUBG hráč. Dobre, máme jedno. Nejde hore, že nie. Do p***e, ty ko***. Ty si ko***, ale to... My nájdeme slepú ulicu a sme p***ka, vieš? Dobre, idem dole. Kým je hore? Ona je dole. Nedobrý nápad. Už ide po Filipovi. Ja to jeden som mŕtvý, lebo k***a dvaja. Principál Kima! Hore je principál! Hore! Dobre, tu... Filipa, vole. A kde je? Ty si ho zabil, choď ho zresnúť. Tu je principál. Ja som ho nezabil. Tu je principál, otvor. Ty si k***a... Násral si ju, ty dement. Dement. Ide! Ty môj k***! Filip, kde si Filip? Filip! Kde? Nie. Dole! Nie. Dole. Ty si k***! Ty k***! Je to zavreté, ten demen mal kľúč, chápeš? Nestá, poď ma resnúť. Resí ma na schodoch som. Á, Johnny! Ja som iba počul, jak p***a, iba bum, bonk. Nesli máš C-čko? Hej. Tak poď za mnou, tu je Filip. Kde je Filip? Tu je... Tu kurca to? Počúvaj. Našiel si niečo v tom... Potrebujeme ešte dva page. A v tom principál si nenáš... Však už máme všetko otvorené, nie? Tam boli, ešte C-čko nemáme. Teda A-čko. A-čko, no. Ona tu nepríde, ne?
To jsem bál. Dobré. Hej, tu si bol, no. Tu si bol, ty Filip. Jebnát, já jsem slepej, vole, já jsem slepý. Filip, kde jsi žil, ty Filip, čo tam, kde jsme ho vresli a rovno. On tiež išiel na záchod, tu išiel, ne? Filip! Filip! Dobre, za nami je. Filip je kde? Filip? Nie, to... Ty si k***o jebať! Je po mne! Ona odbo... Aha, ona mi ukázala riť, kámo. Ale mŕtvych máme dvoch! Áno! Dobre, tak choď, Filip, choď pri Filipa. Ale ja nemám metky, ty ko... Poď! OK, tak ahoj sem. Ja už som teba dvíhal, veď. Filip, kde si? Tam je vo dverách zaseknutý. Vidím ho, vidím. Ja ale gardím. A musím... Je tu piča. Je tam piča. Ticho, držte piča. Počkaj. Ide, ste piča, čaute. Ticho. Musíme ísť po Nestu. Dobre, pod za mnou. Ideme za Nestom. Pomoc! Ty si kde? Pod nami. To je pod nami? Pomoz mi! Ticho, pozri. 3, 2, 1. Aj. Ačku nemám. Oni išli do slepej, jenomže tam p***iš práve, tak už sa resneš sám. Áno? Keď máš medkit? Hej. Tak neviem, či majú kámo, myslím, že Filip má. Filip, sa vieš dvihnúť sám inak. Áno, už sme to zistili. Do p***. Dobre. Ale nemôžeme ísť dole, lebo tam nemáme kľúč. Počkajte, pičo, však olé, rýchlo. Nie. Ty si jebli. Tam nie. Pozor, džukuj. Ty ko... Pozor! No toto je tá... Ej, to je to, čo som hovoril, že... Nie tam! Ty to... Kamo ide? Musíme sa tam vrátiť, tam je tá jedna Ačková hala, ktorej sa môžeme teraz dostať. A niečo tam musíme nájsť 100%. Poď, musíme urobiť si o 360, poď. No, tak idem za tebou, choď. Rovno. No. Doľava a musíme sa vrátiť do tej Ačkovej chodby. Keby išla ďalej, tak ty ju zabav, prosím. Kamo, načo som ťa resoval, ona bola v kľude, v hore. Kamo. Ticho. Jak sa mi ten k*** smial a dostal panvicou. Nemám ťa p***. To je k***. Ja to jebem. Yes me! Že Lifeline tam púšťa. Hej! Tu je starý! Poď sem, ty p***a! Tu! Kámo, prečo tu si? Prečo? Jak ho jemlám po temení, ty p***a! Tu je! Čo je? Ste kokoti, chlapci, to je let's go! Jediný som ušiel, ty ko...